Po dlhšom čase vás opäť vítam pri prehľade udalostí, ktoré sa udiali na našej univerzite od začiatku nového semestra. Univerzitné mestečko sa rozrástlo o novú budovu. Pozrieme sa, čo je nové vo filozofickej knižnici Gutenberg a nevynecháme ani prehľad najbližších udalostí univerzity. Pri príležitosti začiatku nového akademického roka sa v areáli na Mojzesovej 9 konalo slávnostné otvorenie budovy Sokrates. My sme samozrejme boli pri tom. Univerzitné mestečko Univerzity Pavla Jozefa Šafárika sa v pondelok 16. septembra 2013 rozrástlo o ďalší objekt. K nedávno otvorenému Aristotelovi tak v areáli na Mojzesovej 9 pribudla budova Sokrates. Nové priestory budú slúžiť najmä študentom a učiteľom troch katedier Filozofickej fakulty, ktoré dosiaľ pôsobili v provizórnych prenajatých priestoroch. Tým sa výrazne skvalitnia podmienky práce pedagógov i samotný výučbový proces. Súčasťou moderného objektu sú učebne, posluchárne, katedrové priestory, seminárne miestnosti, psychologické laboratórium a moderná stravovacia prevádzka. V budove nazvanej po významnom starogréckom filozofovi je situovaná aj rakúska knižnica. Milé kolegyne, kolegovia, dovolte mi, aby som zahájil dnešný deň, kde sme spojili dve významné udalosti dokopy. Jednou je samozrejme zahájenie akademického roka 2013-14 a popri tom si dovolíme otvoriť a predstaviť vám ďalšiu zrekonštruovanú budovu v areáli tejto bývalej krajskej detskej nemocnice, ktorý teraz patrí univerzite. Samotná stavba budovy Sokrates predstavovala sumu 2 087 885 eur a cena stavby spolu s autorským dozorom a projekčnou činnosťou bola 2 211 465 eur, čo predstavuje najväčšiu investíciu UPJŠ v Košiciach v poslednom období. Prevažnú väčšinu finančných prostriedkov poskytol Európsky fond regionálneho rozvoja. Univerzita Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach na realizáciu projektu použila aj vlastné zdroje vo výške 5% na stavebné práce, teda 104 394 eur. Budova Sokrates je v poradí už treťou, ktorú sa podarilo zrekonštruovať v areáli na Mojzesovej ulici. Univerzitná knižnica tento rok oslavuje 40. výročie, aj preto sme sa rozhodli, že sa vyberieme na jedno z pracovísk do budovy Gutenberg, aby sme zistili, či majú študenti aj v dnešnej dobe internetu záujem o klasické papierové knihy. Univerzitná knižnica UPJŠ tento rok oslavuje 40. výročie. Za toto dlhé obdobie prešli jej bránami stovky študentov, hostila mnoho umelcov, či zmodernizovala a otvorila nové pracoviská. My sme sa vybrali do jedného z nich, konkrétne do budovy Gutenberg. Knižnica má 7 pracovísk, ktoré sú sústredené na jednotlivých fakultách, teda tam poskytujeme knižnično-informačné služby. A tešíme sa, že máme priestory, v ktorých poskytujeme svoje služby. Naozaj myslím si povedať, že v porovnaní s európskymi a svetovými službami na rovnakej úrovni. Čo je pre nás oveľa dôležitejšie sú študenti, sú naši učitelia, ktorí navštevujú tieto priestory alebo mali by navštevovať tieto priestory, pretože študujú, to je náš prvoradý cieľ, poskytovať čokoľvek, čo študent potrebuje k štúdiu, čiže knihy, časopisy, najnovšie informácie zo svojho vedného odboru, ale nie len to, ale aj nejaký možno relax, oddych, trošku takého odľahčenia. Vítame všetky kolektívne formy spolupráce v našich priestoroch, čiže rôzne vzdelávacie aktivity, ale aj kultúrne aktivity, rôzne autorské čítania, rôzne výstavy. Ďalšou novinkou je nové sídlo rakúskej knižnice. Tá sa teraz nachádza v budove Sokrates. Postupne sa plánujú knižnice vybaviť aj novou elektronikou. Každým rokom sa jednotlivé pracoviská modernizujú a vylepšujú, aby dosahovali úroveň európskych univerzitných knižníc. K tomu bez pochýb patrí aj univerzitná predajňa kníh, ktorá bola otvorená 23. septembra. Táto predajňa je otvorená ráno od 9. do 15:30 a sú v nej vlastne k dispozícii všetky skriptá, knihy, zborníky, všetko to,
čo vydávajú naši učitelia. A zdá najväčším nedostatkom UPŠ-kárskej knižnice je nerovnomerný záujem študentov o jednotlivé pracoviská. Kým napríklad pobočka na lekárskej fakulte je celodenne až do neskorých večerných hodín vyťažená, budova Gutenberg aj napriek najmodernejšiemu vybaveniu zýva prázdnotou. Preto sme oslovili študentov, aby sme zistili, čo im vo filozofickej knižnici chýba, či vedia, kde sa vôbec nachádza a ako si predstavujú jej využitie. Viete, kde sa nachádza Univerzitná knižnica Filozofickej fakulty? Univerzitná knižnica Filozofickej fakulty sa nachádza za aulou Kostlivého, tuto pri našej škole, pri Aristotelovi. Áno, viem, nachádza sa v tomto areáli, ako je Aristoteles a konkrétne za aulou Kostlivého. Čo podľa vás chýba našej filozofickej knižnici? Tak podľa mňa, okrem toho technického vybavenia, ktoré majú podľa mňa asi dobre, keďže som o tom počula, že tam majú dosť veľa počítačovej techniky, mali by skôr zainvestovať do rozmanitosti tých kníh a fakt poskytovať všetko, čo tí filozofovia potrebujú. Čo by mohla knižnica vylepšiť? Myslím si, že je tam najmä veľa kníh, ktoré nemajú v iných knižniciach, takže hlavne z tohto dôvodu je výhodné, že pri našej fakulte je táto knižnica. A možno by tých titulov mohlo byť v budúcnosti ešte viac. Myslím si, že hociaká knižnica by mala mať nejaké miesto pre študentov, kde by sa mohli uvoľniť a čítať si knihy, možno aj bez toho, aby výhradne na začiatku zaplatili nejaké členské. Ak máte pripomienky, postrehy alebo nápady, ako zefektívniť ďalšie fungovanie ktoréhokoľvek pracoviska, pokojne ich píšte na facebookový profil Univerzitná knižnica UPŠ v Košiciach. My budeme riešenie problematiky sledovať aj naďalej. Na univerzite sa tohto roku koná druhý ročník medzinárodnej konferencie Súmrak médií. Keďže má výmenný charakter, striedavo sa koná na jednej z dvoch zainteresovaných partnerských fakult. Tentoraz bude hostiteľskou stranou práve naša Filozofická fakulta Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach. Zameranie jednej z dvoch rokovacích sekcií, médiá a umenie, bude previazané s programom projektu Európske hlavné mesto kultúry Košice 2013. Druhá interdisciplinárne zameraná sekcia, médiá a informačná spoločnosť, sa bude snažiť hľadať odpovede na fundamentálne i aktuálne otázky týkajúce sa pragmatickej a semantickej kondície súčasných médií. Zostrih z tejto akcie vám samozrejme prinesieme v našich správach. Teraz nasleduje pohľad na najbližšie udalosti univerzity. Dovidenia pri ďalších správach UniTV.